Režisér a choreograf Ondrej Šot je najvýraznejším predstaviteľom autorského tanečného divadla na Slovensku. Je riaditeľom baletu Štátneho divadla Košice. Do divadla prišiel v roku 2000, kedy jeho vedenie, vzhľadom na úroveň súboru, zvažovalo zrušenie baletu. Šot postupne vybudoval súbor a postavil repertoár. Pod jeho vedením sa z košického baletu stalo významné slovenské divadelné teleso, ktoré ako prvé z oblasti tanečného umenia získalo v roku 2006 ocenenie Dosky za najlepšiu slovenskú inscenáciu sezóny. Súbor sa pravidelne objavuje medzi nomináciami na túto cenu. Šot pracoval v desiatkách divadiel doma i v zahraničí. Má za sebou spoluprácu s významnými divadelnými a filmovými tvorcami, ako Jozef Bednárik, Roman Polák, Juraj Jakubisko, Petr Weigl, Evald Čorm, Ken Russell či skladatelia Michal Pavlíček a Michael Kocáb. Medzi jeho najúspešnejšie inscenácie patria Carmina Burana, Requiem, Carmen, Labutie jazero, Malý princ, Romeo a Julia, alebo Doskami ocenená Svadba podľa Figara, Mozarta, Odysseus a z ostatnej sezóny predstavenia Tristan a Izolda a Žízel. Touto tému som sa začal zaoberať až pri tom, keď som sa dozvedel, že ideme robiť projekt o tomto človeku. Ak mám povedať pravdu, nevedel som o tom nič, pretože táto osoba, myslím, aj keď som aj študoval tie materiály, myslím, že dosť bola históriou, tak sa dosť dlho sa jeho snažili vymazať a zakryť a nejaké fakty, proste nejaké historické fakty. Aj keď sme sa, si pamätám, keď sme sa učili na škole, ešte v zahraničí, v Kyjeve, takže sme sa učili v to obdobie, jak vznikol ten československý štát, takže sme sa učili Masaryk, Beneš a Štefanikovo meno vôbec tam ani nezaznelo. Takže o tomto človeku som sa dozvedel konkrétne už tu, pri tejto konkrétnej tvorbe. V prípade kostýmov sme dodržali, snažil som sa dodržať, tak chcel aj autor predstavenia dodržať to obdobie. Takže kostýmy som sa snažil robiť, ak boli originál, takže ja som si pozeral rôzne materiály okolo tej doby, hej, ten rok 1900 a proste, aké oblečenie sa nosilo vtedy, hej, pozeral som tie hlavné postavy, hlavne aby ten Štefánik a tie hlavné postavy, čo sme mali, Masaryka, Beneša, proste tých generálov a aby vyzerali tak, jak majú vyzerať. Hej. Takže nič súčasné sme do kostýmov nedávali, proste tie kostýmy boli robené z fotografií, z rôznych videov, rozhľadom. Takže... Zabúda sa na ňo pomaly. Keď už ani na tej 5000-ke není, takže... Takže tak. Je to správne? Určite nie. Veď 40 rokov bolševikov, ktorí vytlkali z hlav vám, mladým, aj nám, ale mne, ja som bol dosť odolný. To, že to bol zapredanec týchto kapitalistov a Čechov a neviem čo to, viete, tak je skutočne ešte stále málo mu venované pozornosti. Ani tá obnovená socha moc nezachráni, nesmiete zabudnúť, že po Slovensku takýchto schôch bolo a väčších ďaleko viac, treba z Považskej Bystrici, tá tam veľmi dlho bola, ešte som bol vysokoškolák. No a podarilo sa to komunistom všetko tak uplacírovať, áno, že bol v podstate len zaznávaný a podceňovaný a to. Môžem sa vás opýtať, Milan Rastislav Štefánik, čo vám hovorí meno? Básnik. A čo napísal? Modlitbičky. A okrem toho? Čo ja viem? Neviem. Pán mladým by som len to aspoň za rok spraviť, tak jak na tie rysy, to je dobre. Na krivan to je dobre, ale aj na to bradlo sa chodte pozrieť. Je tam krásne, ale inak. Je to zvláštne, neviem, že si tak radi sa tak
sami seba vidíme, ako sme ten holubičí národ, taký ten, čo prosto bol 1000 rokov v tej porobe a to všetko. Ale práve keď človek študuje takéto veci, tak mu dôjde, že občas by stálo za to, aby sme sa na seba pozreli aj takým naozajstným zrkadlom a dokázali si aj pomenovať veci, pretože si myslím, že to, že takéto osobnosti na Slovensku sú nezaraditeľné a tým pádom si ich radšej tak nejak zametieme pod koberec, je trošku dôsledkom toho, že my vlastne nechceme naozaj vidieť, aký sme. A tak si trošku hovieme v takej tej priemernosti, lebo my sme nie tí, čo vyskakujú z radu a tí, čo vytrčajú a tí, čo ubližujú a tí, čo atakujú. My sme tými si tak pokojne na tej záhradke a ono to teda nie je podľa mňa úplne pravda. A ten človek je úžasný z toho dôvodu, že dokázal naozaj výjsť zo slovenskej dedinky a stať sa naozaj svetovým politikom so všetkým, čo tento pojem znamená. A my jednoducho, keď nám niekto z toho priemeru trčí, tak my to nejak nevieme vnútorne zvládnuť, tak si radšej povieme, že nás to nezaujíma, že je to buď celá mystifikácia. A taká tá oficiálna politika je zvláštna v tom, že tým, že ten Štefánik naozaj tie veci robil zo srdca a robil ich, pretože chcel pohnúť tým svetom, chcel mať ten pevný bod, vďaka ktorému pohne vecami a tomu svetu pomôže. A že jednoducho to tak nejak nevieme obsiahnuť a každému tomu režimu na tom, čo si vadí. Dneska taký prvý nápad, ktorý človek dostane, jasné, Štefánik, bojoval za to Slovensko, Slovenská národná strana, rovnítko. Ale ak je niekto zo slovenských osobností historických Čechoslováky s tom, tak je to tam Štefánik, ktorý prosto v tej chvíli videl jedinú šancu toho slovenského národa v čase existencie Rakúska-Uhorska v tom, že sa s tými Čechmi pokúsime postaviť v strede Európy štát, ktorý bol postavený na iných princípoch. Komunistom na tom samozrejme vadilo, že v každom prípade nebol ani socialista, ani komunista. Jednoducho to bol svojím spôsobom hrozne moderný človek. A keď dneska čítame veci, ako vznikla Európa, ako vznikla Európska únia, aké za tým stáli myšlienky, tak si myslím, že to je normálne Štefánik napísaný moderným jazykom. On to naozaj takto myslel, takto chcel a takto videl. Oslovil ma Ondro na spoluprácu a na to som veľmi rád pristúpil a tak som sa tým dostal spolupráci na tému Milan Rastislav Štefánik. Každý režim sa k nemu nejak postavil, ale podľa mňa to súvisí aj s inými osobnostiami, že tie dejiny sa vždy, hlavne pri takých piruetách, ktoré sa diali, nejaké ideologické v tom 20. storočí, tak vždy sa nejak to celé vlastne prispôsobuje nejakému práve aktuálnemu pohľadu. Momentálne podľa mňa asi je skôr na čase a sa k tomu skúsi to nejak reálne preskúmať a faktograficky bez emócií k tomu pristúpiť. To, prečo to tak je, že prečo nám píšu dejiny ako rozprávkovú knižku niekedy, tak to ja neviem na to odpovedať. Takže čo sa dá za ten život stihnúť a porovnať si to s dnešnou dobou, keď človek má všetky dispozícii, proste zem doma na takejto maličkej obrazovke a tam to všetko má a aké sú výsledky našich činností a čo ten človek dokázal, je podľa mňa zaujímavé si porovnať a zamyslieť sa nad tým určite.